Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes si spolu uháčkujeme šatku. Bude veľká, sieťovaná a v týchto zaujímavých, krásnych farbách. Je bavlnená, samozrejme ukážem vám celé klbko, celý postup. Je ľahučká, rýchla, jednoduchá, háčkovaná s hrubým háčikom a tenkou vlnou. Vďaka tomu to ide teda celkom od ruky a máme veľmi voľnú štruktúru. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na postup a pomôcky. Takže tu máme klbko, ktoré som používal, Light and Long Tweed. Je to samozrejme opäť Rico Design, klbko má 50 gramov, 185 metrov. 47% bavlna, 43% akryl, 7% polyamid a 3% viskóza. Priadza je určená na štvorky ihlice háčiky. Ja budem používať výrazne hrubší háčik, aby sme to mali celé veľmi voľné. Je to farba číslo 5, veľmi jemný mix fialovej a žltej. Takto sa to krásne strieda. Medzi tým je nejaká sivá, alebo taká skôr až modrá. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, keď začneme pracovať. Vyskúšam si začiatok zobrať zo stredu. A vezmem si hrubý háčik. Tu máme ešte pohľad do stredu klbka. Vidíte tam rôzne otiene. Tu už mám začiatok priadze a háčik. Budem používať háčik číslo 10, takže naozaj výrazne hrubší. Začnem tým, že si nahodím párny počet očiek. 3, 4, 5. Sú krásne veľké a urobím ich 16. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže máme tu na šírku 16 očiek. Teraz prvých 5 očiek vynechám, 2 budú kvôli odstupu a 3 budú výška. Nahodím, zapichnem do ďalšieho očka a uháčkujem dlhý stĺpik. Reťazkové očko, dole jedno očko vynechám a do ďalšieho očka príde ďalší dlhý stĺpik. Opäť reťazkové očko, opäť dole jedno očko vynecháme a uháčkujem dlhý stĺpik. Vidíte, že je to veľmi krásne vzdušné. Reťazkové očko, dole jedno vynechať a dlhý stĺpik. Zabudla som nahodiť, takže odstup. Jedno reťazkové očko, dole jedno očko vynecháme a háčkujem dlhý stĺpik. Vznikajú nám krásne veľké oká. Reťazkové očko, mala by som mať dole ešte presne 2 očká, sedí nám to, do posledného očka príde dlhý stĺpik. No a teraz mám hotový prvý riadok. To krásne vzdušné. Ďalší riadok urobím 4 reťazkové očka, otočím a uháčkujem zasa dlhý stĺpik. Reťazkové očko a zasa dlhý stĺpik. No a stále budem háčkovať vlastne popod to očko z predošlého riadku. Takže reťazkové očko a do každého akoby okienka príde dlhý stĺpik. Pred každým dlhým stĺpikom háčkujem reťazkové očko. No a takto sa to bude striedať. Reťazkové očko, dlhý stĺpik,
Opäť reťazkové očko, dlhý stĺpik. No a tu je tá reťazka zo začiatku. Opäť dlhý stĺpik. No a takto to vyzerá po druhom riadku. Budem pokračovať. 4 reťazkové očká otočím. A tu hneď zapichnem háčik, uháčkujem dlhý stĺpik. Potom následuje reťazkové očko, dlhý stĺpik a takto sa to bude striedať až do konca riadku. Takže vždy začneme 4 reťazkovými očkami a nasledujú stĺpiky a reťazkové očka. Budem robiť ďalších pár riadkov a ukážem vám, ako to vyzerá. Tu mám pre vás update, niekoľko ďalších riadkov mám hotových, je to krásne dlhé, ide to rýchlo. Tu sa dostávame k prvému novému odtieňu. Začínali sme takou nejakou svetlo-fialovou a prechádzame k svetlo modrej alebo modrozelenej. Tuto v strede môžete vidieť. Pokračovala som týmto postupom, ktorý ste videli, veľmi jednoduchá, rýchla metóda. No a som na konci. Tu vidíte krásne farebné prechody od fialovej k modrej alebo teda mentolovej až k tejto žltej alebo horčicovej. Šál má dĺžku 1,60 m. Tu si vytiahnem konček a utiahnem. Som hotová, samozrejme začiatok a koniec ešte zašijem. No a šál, alebo teda letná šatka na prehodenie cez plecia je hotová. Samozrejme môžete si to urobiť celé aj širšie. Bude to potom trošku možno také stabilnejšie, pevnejšie, alebo samozrejme môžete to dať aj takto na tenúčko a prehodiť cez plecia. Dúfam, že sa vám moje video páčilo, ak áno, nezabudnite na like a odber. Uvidíme sa zasa na budúce. Ahojte.